Top 3 chyby pri regenerácii, ktoré brzdia tvoj výkon. Poďme na to. Číslo 1. Spánok, respektíve nedostatočný odpočinok. Telo potrebuje kvalitný spánok aspoň 7 až 8 hodín, inak sa dostatočne nezregeneruješ. To znamená, žiadne Netflixy, žiadne scrollovanie do noci, spánok je tvoja najväčšia priorita. Bod číslo 2. Voda. Správna hydratácia počas výkonu, najmä v týchto extrémnych horúčavách, je veľmi dôležitá. Veľa športovcov pije málo vody, respektíve len vodu. Počas výkonu a v týchto horúčavách to platí ešte viac, strácaš potením nielen vodu, ale aj minerály. A ak piješ iba čistú vodu, riskuješ krče, slabosť a pomalšiu regeneráciu. Preto je extrémne dôležité doplňať pred, počas aj po tréningu nielen vodu z kohútika, ale aj cukry a elektrolyty. Bod číslo 3. Pasívny oddych. Ležať celý deň na gauči neznamená regenerovať. Namiesto toho skús napríklad aktívnu formu oddychu, napríklad ľahká prechádzka, stretching, mobilita alebo roller. Telo sa aj takouto drobnou aktivitou regeneruje rýchlejšie a efektívnejšie. Maj prosím ťa na pamäti, že regenerácia nie je slabosť, ale je to súčasť tvojho výkonu. Nepodceňuj ju a tvoj výkon pôjde hore. Uvidíš.